nebudeme pridávať len takto na sytiči, lebo keby som vypol sytič, tak to určite zhasne. Celá od dymu, proste poopalovaná. Takže pokus o odpálenie sedačky, ideme na to, čiže plus, minus. No takže čaute ľudia, ideme si natočiť ďalší diel videa s týmto samurajom. V poslednom videu ste mohli vidieť, ako sme to oživili, ako sme sa troška povozili, ale nešlo to žvijako, išlo to tak nejak na 3 valce, takže dneska sa ideme pokúsiť v rýchlosti to nejako tak opraviť, nech to ide na 4 valce. Kúpil som nové sviečky, ale ja osobne si nemyslím, že to bude sviečkami, skorej si myslím, že to bude niečo s karburátorom, ale ideme sa pokúsiť robiť to tak, aby sme prišli na to, že aj čím to je proste. Takže vyskúšame vymeniť sviečky, alebo teda najskôr si to naštartujeme, vyskúšame ako to ide, potom vymeníme sviečky, vyskúšame ako to ide, keď to nepomôže, skúsime sa povenovať karburátoru, uvidíme, či to pomôže, keď nie, vzduchový filter, keď nie, tak to podpálime, ale nie. Keď nie, tak všeličo možné, proste poskúšame všetko možné, čo sa dá na to, aby to išlo to auto čo najlepšie. Takže prvá vec, dáme dole hardtop, pekne strechu. Ináč jeden človek mi písal, že má doma na to ten vrch, že by mi to daroval, tak nemusíš mi to darovať, až toto video pozeráš, kľudne mi napíš na mail, ja to od teba odkúpim. Samozrejme nie je draho, nie, že to bude drahšie ako celé to auto. No, takže dáme dole toto. Keď sa mi to nepodarí odkúpiť, tak budem musieť pristúpiť k možnosti, že si na to tú strechu vyrobím, ale neviem, či to chcete vidieť, ako ja robím strechy, takže radšej mi zožente takú originál. Takže zapneme benzín na babetovom tomto, možno, že tam žiadny není. Dolejeme benzínu. Ináč potom si pripevníme aj sedačky, ale ešte predtým, ako ich pripevním, tak ja som si všimol, že tá šoférová sedačka má aj airbag a ja, pravdu povediac, nie som úplne nadšený z toho, že ho má. Takže tento airbag si pekne odpálime, nech tam nie je, lebo sa bojím, že niekedy mi za jazdy vystrelí a nie sú to moc príjemné zážitky, takže v rámci takto Silvestra si odpálime airbag zo sedačky predtým, ako ju tam uchopím. Takže sledujte video ďalej a uvidíte aj silvestrovské odpálenie airbagu, podľa mňa stačí, netreba to preháňať. No, došli sme sa na Audine kvôli tomu, že sa mi nechcelo nosiť baterku v rukách, tak som si ju takto priniesol autom. Takže si z Audiny vyberieme baterku a založíme si ju do tohoto. Takto. A uvidíme, či to naštartuje. Ja mám také zdieľané batérie na autách a ešte sú aj lacné. Takže toto je dobrá baterka, ale tu som ja nekupoval, tu som dostal k traktoru Akuma. No, baterka von. Nie, musíme dať toto vystavenie preč. Teraz baterka von. No.
Tu už sme sa naučili, ako sa otvára kapota. Je to tu v kastlíku. Takže otvárame kapotu. Založíme baterku. Tak. Takže takto. Baterka sem. Nič moc. Ale nevadí. Musím aj na to vyrobiť nejaký úchyt poriadny. Zatiaľ to vystavíme handrou. No. Takže mínuska sem šup. Počkaj, najskôr sa zapája vždycky plusko. Vždycky plusko najskôr. No. Vždycky plusko. A teraz mínusko. A teraz čo? Štartujeme. Adam. Tu potiahnem sytič. A idem na to. Vyradené je. Nebudeme pridávať len takto na sytiči, lebo keby som vypol sytič, tak to určite zhasne. Mal by som troška natočiť to auto, aby ten benzín bol ideálne naopak, aby dotekal. Takže takto by vyzeral prvý štart, bez sytiča nič. Bez sytiča si to nič nezmôže teraz. Mal by som sa podľa mňa povenovať karburátoru, ale poriešime sviečky. Kúpil som mu nové sviečky, tak uvidíme. Len potrebujem golasadu. Nejako rozložím. No. To som zvedavý, či mi predali správne sviečky. Správnu dĺžku. No. Toto je ten sviečkový kľúč. Dáme si predĺženie. Tak. Ideme na to. No, tak to tam skoro ani nedržalo, řekl bych. Prvá vec je sviečky, potom skúsime rozdeľovať asi a potom ten karburátor. Neviem, čo sa tam
na tom karburátore vôbec dá ladiť, ale naladíme všetko, čo sa dá. Takže takto vyzerá sviečka, čo tam je. Chudobná zmes, lebo je dosť taká biela. No, takže ukáž, porovnáme závit. Vyzerá, že to môže byť. Teraz tam bola, čo to je, NGKčka a ideme tam dať tiež NGK. No, uvidíme, či sa to zlepší. Základ je nepomiešať si sviečkové káble, lebo bude paráda si tam zatiahnuť. Možno, že aj toto zlé závid na sviečke, že bola taká odkrútená. Tak, ak to stačí. Dobre, tento závid je celkom dobrý, dá sa. Takže prvá sviečka vymenená. Tak, ideme druhú. Prvá bola chudobná. Uvidíme, čo uvidíme na tomto. Sú asi všetky také povolené, aj toto. Ona nie je vôbec zatiahnutá. Aj to je chyba. Možno, že keď na nové sviečky a pozaťahujem to pôjde ako ďas. Tak. Kaš. Ojoj, tak táto bola riadne slabo pritiahnutá. To môžeme vidieť na tom, že je celá od dymu. Proste poopalovaná. Takže tady ho prefúkovalo. Uvidíme, či sa podarí novú sviečku zatiahnuť poriadne. Ale vyzerá to tak, že niekto asi menil sviečky alebo čistil a poriadne ich nezatiahol. Ľahko dotiahnuť. Tak. Dobre. Ukáž, či je zatiahnutá. Samozrejme, aj to je povolené. Táto tiež asi veľa pomôže. Dobre, som sa nepustil hneď do toho karburátora. Je dosť veľmi možné, že závada bude len toto. Ten názov sviečok je napísaný aj tu. NGK ešte dokonca. Takže tomu dávame presne to, čo to má mať. NGK BPR 5ES. Tak. No. Počkaj. Ukážu. No. Aj tá je ofúčaná. Takže. Ale čo je toto? To je ďalší sviečkový kábel. To niekde má byť. Čo to je? 5 valec. To je zaujímavé. Je to 4 valec a je tu ešte 5. sviečkový kábel. Sú zaujímavé veci toto. Toto keď pomôže, tak ja odpadnem. No, dobre. Dáme tam sviečkový kábel, fajku. Samozrejme, že aj táto posledná je povolená. Či bude odymená. Jejda, padla mi pod auto, ale to vôbec nevadí. Rudo nám ide ukázať, ako pracuje jeho poštárske 4x4 synchro.
akože parádička, no. Raz darmo. Je to voz. Ale my tu máme toto. Toto má uzávierku asi na všetko. Možno všetky kolesa. Takže teoreticky je to lepšie. Teda uvidíme. Možno, že to bude, keď doriešim sviečky tak, ako majú byť. Lebo očividne boli všetky povolené. Z nepochopiteľných dôvodov. Tak zľahka dotiahnuť. Nie, nedotiahnuť vôbec, ako to nebolo. Toto dáme sem, kde to aj bolo. A dáme tam tento modrý, ktorý tam bol. No, a teraz vyskúšame, že čo sa udeje po výmene sviečok. Môžete tipovať, že či to teraz pôjde alebo nie dobre. Keď som sviečky dotiahol zhruba ako majú byť. Tak prvý štart bez sytiča vyskúšame. To už je úplne iný motor, úplne iný. Bez sytiča by to takto naštartovalo. Ja si myslím, že závadu máme vyriešenú. Tak toto ide so sytičom. Chvíľu mu dáme beh so sytičom, taký menší. Úplne iný motor. Sviečky boli povolené z neznámych dôvodov a príčin. Ešte, že nevyleteli. Troška by som mu mal zdvihnúť voľnobeh. Takže mu pridáme voľnobeh, túto zo šrobikon. No, ide naštartovať. Bez sytiča. To je priveľký voľnobeh, trocha mu uberieme. Tak, toto je taký celkom v pohode za mňa. A ideme to vyskúšať. Vyskúšame, či to vyjde takýto kopček. Takže... Čo to tu je? Toto je lock. Toto je zapnuté. Áno. Šípka smeruje na lock, takže zapneme druhú stranu. Aj to je lock. Je to zapnutá aj táto uzávierka. Obe dve uzávierky sú zapnuté. Tak ešte s tou páčkou ja skúsim volať čo porobiť, ale malo by to dokázať výjsť takýto kopček. Neviem, čo sa s tým robí. Skúsim to dať takto. Jednotka a dávaj. To je asi iba zadok. Tak skúsime toto.
Tak. Povedal by som, že tu je polomrtvá spojka. Toto je asi redukované. Tak dáme toto tu. Toto je asi neutrál na tom. Áno, to je neutrál. Tak dáme toto a ideme. No ľuďkovia, takže samurajíka sme si ako tak odskúšali a prichádzame na silvestrovský špeciál odpaľovanie airbagu. Toto doma neskúšajte, disclaimer, takže budeme potrebovať kábel takýto, treba si ho zašúpať. Ja to robím zubami, aj druhú stranu. Dúfam, že toto môj zubar nepozerá. No, mám 10 metrový kábel, toto bude pri baterke. Dám to zatiaľ takto. A toto nejakým spôsobom zapojím do sedačky. Neviem ešte, kde ju umiestním, lebo nechcem, aby hintan vyletela do tých drôtov elektrických vysokého napätia. To by mohla byť trošku zábava. Zase nech to nepadne ani otcovi na úle, až to zlietne. Takže volať asi túto. Alebo hintan. Neviem. No je tam volať. Takže sedačka šoféra. Kedy z toho je airbag teraz? Je otázka. A ako to vôbec zapojím? Má čo? Má vyhrievané sedačky alebo čo? Toto je odpojené. Čakaj. Kde to má ten airbag? Tu je airbag. Takže asi to má byť zapojené o tieto dva kontakty, ktoré sú zaizolované. Také krepej izolácii. Nemám tu nožik. Malo by to držať. Je to od seba. Ideme to skúsiť. Takže pokus o odpálenie sedačky. Ideme na to. Čiže plus, minus. Čiže plus, minus. To je všetko. Tak. A nehoda je za nami. Airbag. Bude pohodlná tá sedačka, si myslím. Pohodičke. Poď. Ešte aj druhá s airbagom.
Nie, táto je už bez airbagu. Ešte je tu ináč aj táto bombička. Vyskúšame odstreliť aj to už keď strieľam. Takže pripojíme káble znova o túto bombičku. To už sa len do tohto oného strčím. Buď to pôjde alebo nepôjde, ale to asi nič extra neurobí ani. Ja ako skúsený pyrotechnik. Pripojiť kontakty. Jeden kontakt. A druhý kontakt. Tak. Tak. Dobre. A ideme to odstaviť. Achtung! Tak. Krása. No. Zastrelilo toto a nebude sa dať zapnúť pás. Ináč to sa nemusel urobiť. Pásy sú celkom dobrá vec. Nevadí. Dám si tam sedačku mokrú s vystreleným airbagom po nehode. Teraz už nemôžem povedať, že toto auto nebolo havarované, lebo mi to nikto neuverí. Na budúce si sedačku upevníme tak, ako má byť. Tak, otvoríme kapotu. Dúfam, som ho nezabuchol. No a to je pre toto video všetko. Až sa vám video páčilo, tak tam dajte like, komentáre, všetko komentujte. Až máte strechu na toto auto, tak dajte vedieť. Až nemáte, tak si ju budeme na budúce vyrábať. Pravdepodobne sa tu bude meniť spojka. Až není drahá. Až máte spojku na toto auto, tak dajte tiež vedieť. No. A to je všetko. Takže čaute ľudia a všetko dobré v novom roku hlavne. Čaute.